Impulzívne konanie. To sú moje osobné veci. Dajte mi váš vodičský a technický. A nedôvera k autoritám. Možno ho polícia sklamala, alebo si to len myslí. Z neho robia nebezpečného zločinca. Toto je oznámenie o pohrebe. Bolo medzi nimi potuch. Prežili streľbu v škole. Nepochybne bol traumatizovaný streľbou a Spencerova smrť ho mohla vyviesť z rovnováhy. Najhľadanejší. V utorok o 22:30 na Jojke.